Tento program obsahuje audiokomentár. Bartolomej, pomôž! Bartolomej, zase, kedy to pojeme a kto? Nefrfli, inde nakupujú chlapi. Ale nie toľko. Ľudia sa nemajú prejedať. Keď vždy nedostá to, čo človek práve potrebuje, tak musí nakúpiť to, čo vidí. Náhodou som videla všetko, tak som nakúpila. Si mám zapamätať pre život? Človek sa do smrti učí. Servus, ocinko. Ahoj. Prežila som dnes prekrásny deň. Ale som aj minula. 500 korún. Čo je nového vo svete? Umreli Kíš, Falušová, Jolana, Ontíková, Anna, P.H., Eder, Martin, prečo Kavala, vždy čítáš ten večerník od prostriedku, keď každý normálny človek číta noviny odzadu? A Kunderlíková. Kunderlíková? Nepoznám. Ani ja nie. Ale to meno mi je akési známe. Ty, nevolá sa tak náhodou Bartolomejová pionierská vedúca? Majú vedúceho, pohraničníka. Preto Bartolomej stále sníva o tom, že bude psovodom. Potom sa tak volá niektorá z inštruktoriek. No, v tom ich klube. Ako sa volá? No, predsa Kunderlíková. Čo hádžeš rukou? Čo hádžeš rukou? Ty si bol predsa na schôdzi priateľov klubu mladých? Ty máš vedieť, kto ti dieťa vychováva, či konkrétny človek, a či... Vieš, mamička, čo tam bolo ľudí. Išlo o to, že taká pionierská schôdza je iba raz, dva razy do týždňa. A ľudské mláďa predsa musí mať každý deň kam chodiť, aby sa neflákalo. No a? Národný výbor na nás apeloval. Predsedníčka Komisie pre prácu s mládežou. Už aj inštruktori sú aj úzky profil. No teda, aby sme sa toho ako ujali my, rodičia. No a na túto tému otvorila diskusiu. Diskutoval si? Prvý? Nikdy. Diskutoval vôbec niekto? Ale prosím ťa, každý má svoje problémy, málo času, tak na čo plané reči. Chvíľu bolo ticho a potom sa schôdza rozpustila. Bartolomej, počujem ťa, kam ideš? Do klubu, o 8:00 sa vrátim. A to už doma nemáš nejakú robotu? Doma som sám ani prst. Bartolomej! Nechaj, Vladimír, málo sa mu venujem a v tomto veku sa už začína prejavovať osobnosť. Mali by sme si inak podeliť večery. Vladimír! Čo je, mamička? Vladimír, poď sem, prosím ťa. Áno, už idem. Hovorím, že mali by sme si inak podeliť večery. No, urobil to. Zase.
Len 4 razy do týždňa pozerať televíziu, raz celou rodinou navštíviť akési kultúrne podujatie, potom 2 večery stráviť v rozhovoroch, počúvaš ma? 2 večery stráviť v rozhovoroch, aby sme vedeli, kto s nami dieťa spolu vychováva. Čo robíš? Vladimír! Áno. Chlapci a dievčatá, dovolte, aby som sa predstavil. Volám sa Julius Mazanček. Ja som vedel, no. Čo je na tom také smiešné? Prosím vás, dávajte pozor. Áno, no. Ešte raz teda, no. Ja sa volám Julius Mazanček, ale môžete mi všetci tykať a keď chcete, tak ma môžete oslovovať Julien. Kľud, prosím, kľud, kľud. Chlapci a dievčatá, ja začnem takto. Aby sa mladý človek v burlivom víre dnešného života nášho nestratil, tak sa musí do všetkého vždy aspoň trošičku rozumieť. To však ale pozor, neznamená, že sa budeme vždy a všade iba dobre cítiť. My sa, chlapci, musíme naučiť prinášať aj určité obete. Takže ty sa nám chceš obetovať. Áno, áno, predstav si, ja všetok svoj voľný čas chcem obetovať tebe. Nie, nie, počkajte. Ja všetok svoj voľný čas chcem obetovať tomuto nášmu klubu. Teda... Ty nemáš kocku? Jaj, nuž, tak to je taká zložitejšia otázka, ale pokúsim sa ti ju vysvetliť takto. Pozri sa, mojou zásadou je nemať kočku, teda nemať mačku, nie. Nemať dievča, až kým nedosiahnem vyšší stupeň majstrovstva. Majstrovstva vo svojom povolaní, dievčatá, no. Kým sa nestanem majstrom nad majstrami, tak som si, povediac slovami básnika, odložil dospelosť. Ja chcem, chlapci a dievčatá, aby sme sa tu nás správali v tomto našom klube podľa hesla všetci za jedného, jeden za všetkých. To krásne táraš. Áno, áno, no, ja cítim, že prežijeme veci, na ktoré budeme spomínať do smrti. Naučíme sa najprv spoznávať prírodu. Nie, hej. To bude rovná. Aha, to ste už mali, no. Tak sa naučíme rozoznávať určité zvieratka, alebo... Alebo spoznávať stopy rozličné, alebo... Chlapci a dievčatá, naučíme sa prežiť v extrémnych životných situáciách. Aj karate? Karate? A to načo? Prečo karate, čo? No, lebo v pionieri sa učíme všetko ostatné. A pochybujem, že vieš viac ako pohraničí. Masonček vie. No, dobre. Vidím, že vy mladí, nami, trošku staršími, pohrdate. Pravda, teraz si všetci myslíte, že ja to zbalím a odídem odtiaľto preč, hej? Ale aby ste vedeli, ja to nezbalím, nezbalím. Ja som sa dal na vojnu a budem bojovať až do posledného dychu. Budeme vojáka psina. Čo? Ako možno zažiť s inštruktorom psinu? Meno, prosím. Magdalena Klasnerová. No tak ma teda počúvaj, milá moja, Magdalena Klasnerová. Psinu môže zažiť každý, kto miluje život. A... Dievčatá, chlapci, počúvate, v prvom rade si musíme navzájom dôverovať. Úprimnosť, to je základ všetkého. Čo? Počúvate, všetci poďte sem. Prvé, k čomu dnes pristúpime, bude vybudovanie spoľahlivého poplašného systému pre prípad, že by sa takto z nás ocitol v extrémnej životnej situácii. Yeah. No, inštruktor a taký organizátor? No, pozri sa, keď som bol v tvojom veku, milý... Fatome! Berco! No, dobre, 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 no. Keď som mal toľko rokov ako ty, milý Berco, tak som ani ja nebol až taký uvedomilý. Ojoj, kdeže? Spomínam si, ako som cez hodinu dejepisu istej Eve Ružičkovej odrezal vrkoč nožíkom značky Rybička. Na lyžiarskom zájazde som profesorovi z zemepisu strčil do lyžiarky kvargľu. No čo mám čo hovoriť? Dvojka z povania a v komplexnom hodnotení stálo... Julius Mazanček je veľmi zložitá povaha. Ale pozor, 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 pozor. Potom som sa nad sebou zamyslel a teraz nebanujem. Ja som dokonca hrdý na svoje povolanie. A čím si vlastne, že si taký hrdý na svoje povolanie? Tak, kuchárom. Som vedel. Všetci sa budete rehota, to som vedel. Ale ja vám dokážem, chlapci a dievčatá, že keď sa stanem kuchárom nad kuchármi, majstrom nad majstrami, tak sa dostanem do sveta oveľa ľahšie ako hociaký ekonóm alebo filozof, čo? Neveríte, neveríte. Počúvate, ale keď mám byť vašim inštruktorom, tak mi musíte v prvom rade dôverovať, no. Kto mi chce dôverovať, prosím, nech zdvihne ruku. Chalani, nebojte sa, bude psína. Psína? No. Všetci za, výborne, ďakujem. A ty čo, tebe je dačo nejasné, alebo čo? Nešiel by si do kina? Ach, tá láska.
Počúvaj, milá... Evička. Milá Evička, pozri sa takto. Nešiel by som s tebou do kina, pretože moji rodičia stavajú chatu a ja musím navariť pre kuchárov, pre mulárov. Danielka moja, čo ti mám čo povedať? U nás je hlavou rodiny Vladimír. Čo? Ale naozaj je hlavou rodiny Vladimír. Karkuliačka, pozývajú nás na víkend na chalupu. No tak čo? Tak Berto. Aspoň musíme vyvárať. Ale bez detí, lebe po žlčníku. Bartolome je už veľký, ostane doma sám. Čo? Slovenský víkend? No také, čo si som ešte nezažila. Vynikajúce. Škoda, no, že nemáme kroje. Vy si predstavíte no, našich chlapov ako detvianských holopupkáčov. No pekné, pekné. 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 Čo je pekné? Zas niečo vyparatil. Samé jedničky, mamička. Samé jedničky. Danielka moja, myslím, že to bude v poriadku. Chlapec vstúpil do seba. Otec si s ním ešte pohovorí. Potom ti brnknem. Ja si nemám čo obliecť. Ja si nemám čo... Kde mám koňa? Vladimír! Moje nervy! Ah. Neviem, o čo. O čom sa mnou prehovoríš? Tu na B5 stál čierny koň. A je to. Má tretím ťahom. Ale Bartolomej. Stalo sa niečo? Vladimír, ja si oblečiem hnedý nohavicový komplet. Dobre? Dobre, mamička. No, máš. Počúvaj, Bartolomej. Oblečiem si k tomu roláčik a čižmičky, ano, dobre? Ani roláčik a čižmičky. Roládu. Počúvaj. Čižmičky si nemôžem obliecť. No tak si never, mamička. Sú šustra. Áno, oblečiem dobre. Si športové poltopánky. Oblec si aj. Aj nohavicový šustra. Počúvaj, Bartolomej, zajtra, to je spiatok. Nastane v tvojom živote zvrat. Skúsim si. Víkend strávime s mamičkou na chalupe teti Danieli Karkuliakovej. Musím ísť s vami. No, tak práve v tom je ten fígel, že s nami nemôže žiť. Vieš, že teta Daniela ťa neznáša, odkedy si jej toho pudlíka vykúpal v šamponovom prelive. Ostaneš doma sám. Počúvaj, synu, čakajú ťa 2,5 dňa samoty. Obstojíš? Pravda, že... O 2 roky dostanem občiansky preukaz, no čoho by som sa bál? Ale ja sa bojím. Nestratíš hlavu a sa stane čosi nepredvídané. Priatelia mi pomôžu. Náš klub si pomáha v dobrom i zlom. Máme na to poplašný systém. No vidíš, už je samostatný. A dáte mi na reštauráciu, alebo si mám niečo uvariť sa? Áno. V nejakom prípade. V chladničke budeš mať moravské klobásky a kastrol kelu. Holotovary už pripravovať viem, bajdajaké minútky. A prečo sa mám celý víkend žgať len moravskou klobásou a kelom? Lebo dieťa má jesť to, čo mu matka navarí. Na čo potom stále toľko nakupuješ? Poď už ticho. Vidíš? Už vymýšľa. Radšej do tej karkuliačke odriekneme, kým je čas. Ale mamička... Zatelefonuješ jej, že som indisponovaná. Ale mama... O čo sa tešíte, tak hyvni, mama. Zmizni. Doma. Počúvaj, mamička. Úplne jasné. Proste. Ja ti to... Otecko. Preto chce zostať doma, že chce vyvárať. Nahrnie sa ich sem celá kopa a budú vyvárať. Ale nehovor. Aj v tom ich klube vyvárajú, neviem, aká je to móda. Majú tam aj dvojplatničku a vyvárajú. Mladý Lechanko dokonca doma navaril hubový pajšiel. A výsledok? Celej rodine pumpovali žalúdok. Ale čo? Starému otcovi nie. Ale, a on tie huby nejedol? On ich zbieral. Varenie, to je vášeň. To je umelecká vášeň. Ušľachtilý koníček. Napríklad sviečkovica. Babi, prosím vás pekne, neštrikujte tu, nevyšívajte, dávajte trošku pozor. Veď veľkí svetoví umelci veľmi radi varili. Napríklad Pablo Picasso, alebo Honoré de Balzac. Evička, no, alebo taká Magdalena Dobromila Retigová. Čo je? Kde sú chlapci? Sadnúť. Aram Chačaturian, chlapci a dievčatá, pripravoval svojim hosťom fantastické arménske špeciality. Nás ešte dlho budeš takto nudiť.
Ale babi nešťastné, ja vám chcem vysvetliť, ako ktorý kus mesa vyzerá, aby vás u toho mesiara neošmekli. Bartolomej, dávaj pozor, pozri sa, teba to určite bude zaujímať. Toto je sriečko. Naši sa zberajú na víkend. Ostanem doma sám. Urobím ty si láska naša. Búra. Klasnerová, prosím vás, pekne, pustím. Ticho! Sadnúť. A ešte raz. Toto je sviečkovica. Vidieť, variť vôbec neznamená mať umelecký talent. No, ty tiež kuchtíš a sen obyčajný stavby vedúci. A variť som ti nepísal básne. Aj pieseň som ti poskladal. No. Dobre, mal si umelecké ambície, len sa ti nepošťastilo rozvinúť. Ostalo mi už len to varenie. Tak zostaneme doma a môžeš variť, koľko chceš. Ale mamička... Nezabudne si po sebe poupratovať kuchyňu! A mamička, neodriekaj to, dávno sme nehrali žolíky. Vladimír! Veď ten telefon je hluchý. A nie len to, všetky vodovodné kohútiky nám tečú? Kohútiky tečú... A kľúčky? Aj kľúčky vypadávajú. Chlapci, prosím vás, pekne pomalšie, no nestačím to z nás značiť, no. Poďme ďalej. Vypadávajú... Aj dve stoličky treba zagleiť? Stoličky? Treba, tak urobím. A čo? Vy nemáte doma chlapa? No čo? A čo? No. Zamestnaní chlapi obyčajne nemajú na domácnosť čas, milá Jasne. Magdaléna Klásnerová. A prosím ťa, zarad sa, no do radu. No. Takto my v rámci práce nášho klubu v každej domácnosti poopravujeme, porobíme a potom si čo? Zarazujeme! Nie, povaríme! No. U nás variť netreba. Bude keľ z morávskou klobásou. A potom si zatancujeme. Disco, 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 tancuj. Tichšie, prosím, tichšie! Ticho! Ďalší, poďme, Ižo, čo u vás treba? No. Ukrutne sa teším. Radšej byť chcem, magmeťák, dobré pásky. Výborne, ďalší. Bartolomej! Kto ti to dovolil? Nemôžete predsa cestovať hladný. Sem. Radšej si zavez do skrine nohavice a poupratuj búdnik. No vidíš, oprčká si celú stenu. V klube máme aj dvoch maliarských učňov. No mohli by sme vymalovať kuchyňu. Vladimír! Čo je, mamička? Jaj, mamička, na to musíš mať gríf. Aha, tak, vidíš? No, a už je to. Vladimír, ten chalan chce aj maľovať. Zabehni ku Karkuliakovcom, že v nejakom prípade nemôžeme ísť. Ale mamička, musíme nemôžeme ísť! Čakajú nás! Neostáva nám nič iné ako Bartolomejovi dôverovať. Nebudem vymýšľať, nevpustím cudzieho, poutieram prach, umyjem riady aj kuchyňu a vyperiem v práčke syntetiku. V nejakom prípade. Odkedy nám práčku opravili, tak kope. Musíš dbať na to, aby nám nič nerozbil prievan. Rozumieš? Tak. Čo bieš? A zatvárajú vodu. Nemetovci by už nezniesli tretie vytopenie. Aj tí cestujú. Napchávajú trabanta. No tak to musí byť dvojnásobne opatrný, aby si nevytopil Krištofovcov a Ruislovcov. A nezabudni si v byte kľúče. No tak pôjdeme. Tak nerada ho nechávam samotného, dávaj si na seba pozor. Všetko raz musí byť prvýkrát, mamička. No, poďme, nechcem cestovať za šera. Ale no. Keď... To bola moja. No tak to vezmi. Ani nás nejdeš odprevadiť k autu? No poďme, zašera býva najviac havárií. Tak, ahoj, aby sa ti nepripiekli. Ahoj. Tak ahoj. Ahoj. Palacinky! Tam si sám, čo? No, konečne. Chce byť men?
zohnali zárubňu. Takú 60-ku. Mohli by sme ti prebúrať do izby osobitné dvere. Mal by si izbu s osobitným vchodom. Za tých 25 reveňov by to zda stálo, nie? No tak teda zajtra, hej. Ahoj. Ale som nalakal. Nehnevaj sa, že ťa budím o 5, keď som mala až o 8, ale stala sa mi tragédia. Čo? Bartolomej, čo? Chladnička? No, kúrnik, šopa, fuj, taj. No vieš, to máš tak, milý Bartolomej. Spotrebič v záruke ešte nemusí zaručene fungovať. Lebo 5-ročná záruka nezaručuje plynulý chod prístroja, ale 5-ročná záruka zaručuje, že aparáti zaručene rýchlo opravia v čase, keď ešte nikto nezaručuje, že bude zaručene fungovať bez závad. Rozumel si? Nie? Bartolomej, tak ešte raz. Spotrebič v záruke. Ešte nemusí zaručene... Ale Bartolomej... Pozaj, máš doma voľačo jesť? Vydrž. Zacvičím si a hneď frčím k vám.
Ahoj. Tak čo? Čo? Koľko je toho mesa? Ha? Asi 10 kg. Rôzneho. Ty, a čo sa s ním stane, ak rozmrzlo a opravári môžu prísť až pondelok? No to určite zosmradne. Dnes a zajtra majú byť horúčavy. Matka má zmrzačí. Ale Bartolomej, neplač, daj sem papuče. Ocitol si sa, milý môj, v extrémnej životnej situácii a práve preto som ja na 8 hodinu pozval k vám pohotovostnú záchrannú čatu. Poďme na vec. Tak je to. Jaj, tu, dobre. Bartolomej, to nie je možné. To je mesa, človeče. Človeče, vieš čo? Daj sem ten obrus. Daj sem ten obrus a zakryjeme to. A keď sem prídu všetci ostatní, tak urobíme akože slávnostné odhalenie. Dobre? A zatiaľ sa mi dvaja kamarát, čo? Naraňajkujeme. Chlap. A príde posledný, fuj. Na čo? No, na čo, na čo. Decká, už prišiela Ižo. No, konečne. Pane, pekne vítame, mladý pán, pekne vítame. Záchranná čata, pozor, za mnou, pochodom, chod. A, bštadrata, bštadram, bštadrata, bštadram, oneskorenec nakoniec. Pam, pam, padram, pam, pam, a, pam, padram, padram, pam, pam, padram, pam, pam, padram, pam, pam. Bštadrata, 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 da. Milí mladí priatelia, to, že ste sa tu v pomerne hojnom počte, sem sa pozeraj, zhromaždili bez zbytočných otázok, s ušľachtilým cieľom pomôcť tu na najmladšiemu. Bartolomej, nemrač sa. Svedčí, že sme sa stali svedkami zrodu veľkej veci. Počúvajte, ja tu tak pekne rozprávam, dievčatá, a to ma nikto nezaznamenáva, nestenografujete nič. Aha, výborne, ďakujem, Lucia. Raz, dva, tri. Bartolomej, vyzývam ťa, vstaň a odhaľ problém. Fanfári. To je čo? Nechápem, prečo si niekto robí také zásoby, keď je v obchodoch všetkého dostatok. Odkiaľ máte sviečkovicu? A čo máte pečienku? A to je čo? To je, milá Evička, takzvaný telací brzlík. Ale nebudeme tu ihkať, nebudeme tu ochkať, poďme pekne do roboty, Bartolomej. Pertuchy, pertuchy máte? Máme. No, tak poďme, poďme opásať. Chlapci a dievčatá, teraz vám ukážem, teraz vám demonštrujem, ako sa viaže správne kuchárska zástera. No čo ženy, čo tu klebetíte? Poďme do roboty, čo je? No. Lebe si nás poverili inou úlohou. Aha, pardon, pardon, ja som zabudol. Zabudol, mládež, musíme sa rozptýliť pekne po celom byte, pretože tu by sme si zavadali. Bartolomej, tak chlapci, nože máme? Máme! Výborne. Treba nabrúsiť. Kam? Do obývačky. Poďme. Bartolomej, nestojte tu, poďme. Hrnce, pekáče, rajnice, tá, sol, korenie. Jíha. Špécie, Bartolomej, čo je to? Ocová zbierka. Výborne. Poďme, poďme, lopár, tak, pán Vicu. Výborne. Sekáči. Tak, a teraz prosím, poďte za mnou, pristúpime k problému číslo 1. Problémom číslo 1 je pravčová pečienka. Urobíme si s nej čo? Dobrú, fajnovú, korenistú domácu paštétu. Pozrite sa na tento kus mesa. To je, chlapci a dievčatá, roštenka. Zabalíme ho, zapečieme ho do lístkového cesta, posypaneme ho majoránkou a všakvakými inými špéciami. Tam je bravčová panenská, tu si urobíme na cesnaku a na egrešoch. Počúvajte, ale niekto by mal zaznamenávať technologické postupy. Aha, výborne. Vrčí? Vrčí. Tak. A my začneme kedy? V nenápadnej chvíli. Nenápadne. Tak. U nás tiež občas takto likvidujeme, ale iba keď sa nazhromaždia zvýšky. U nás niečo likvidovať. Sme štyria, kúpia sa štyri rezne a je to vtáko. U nás vždy zvýšia iba rezne. Dobroty nám zhltnú návštevy. No. A je to. Pozriem sa na tie zásuvky. Dokedy mám šúpať tie zemiaky? No, tam práci pracujú.
Koploťa? Pozri, možno sme práve niekomu zachránili život. Kuchárčina znamená všestrannosť. Každý správny chlap musí vedieť, čo je to močing, čo je to špička, čo je to šál, čo je to perko. Chlapci a dievčatá, a to už nie je obyčajná kuchárčina, to je anatómia. No, teraz prosím strech, zdiaľte sa do bezpečnej vzdialenosti, prosím. Prosím si sekáčik, asistentka Magdalena, tak? A pozor! Takto sa prosím rozsekáva bravčové karé. Karatisti to však nerobia sekáčikom, ako som to urobil ja, ale karatisti to dokážu hranou dlane. A pri krajnici bole plačú aj profíci? Bartolomej, ukáž sa. Ty plačeš. Dievčatá, ukážte mu, ako sa správne krája cibule. Čo musíme robiť? Musíme dýchať zhlboka, Bartolomej. A čo to ten telací brzlík sú druhý štruktúr? No, telacím brzlíkom nazývame špeciálnu žľazu u telaťa. Dá sa pripraviť na 17 spôsobov, ja z toho obľubujem dva a práve tie dva si my teraz tu na urobíme. A to budeme aj jesť? Daj prosíte moravskú kovásu a kel. Strašne by ma zdrali, keby sa to nezjedlo. Ský vraží vec. Poďme. Nejdem. No, bojím sa len, že si to všetci zlízneme. Máš krabať. Ach, jaj. A čo to ty také hrubé odkrajuješ? Ešte bude málo. Keď sa ti to nepáči, tak si to šup sama. Keby našim niekto takto vyraboval zásoby, dali by to 100 pro na bezpečnosť. Veď si vravel, že žiadne zásoby nemáte. Zatiaľ, ale keď dostaviame, otec kúpi celý mraziací pult. No, časom bude všade všetko. Pre Boha, veď je to v záruke. Trafíte to neposkladať a mňa zabijú. Čož, nie si odborník. Milý Bercinko, učíme sa za chladničiarky, takže už hádam, čo si poskladať viem. Ľudia, poďte sem! Ľudia, všetci sem! Chlapci a dievčatá, pozrite sa. Takto vyzerá správne našpikovaný srňací chrbát. Čo poviete? Našťastie to nebol motor, ani relé. Jeden jediný uvoľnený sklad. Neuveria mi, že bola pokazená mraznička. Napíšte mi potvrdenie. Za to, že si nám dali baker, takúto figu. Čau, maličky. No. Ahoj. Ďakujem za sesterskú pomoc. Skončil, milé naše deti, a my sa musíme s vami rozlúčiť. Teraz sa choďte pekne poumývať, nezabudnite si zúbky umyť a potom šup do postielok, lebo zajtra je nedeľa. Dobrú noc, deti. Máš pravdu. Ja sa trochu umýjem a idem hneď robiť bifteky. Vladimír, to je vzorný poriadok.
No vidíš, mama, ako si sa bála. Miláčik, však ty bola bez nás. Vátové. Vôbec nie. A čo si celý čas robil? Skús kľúčky. Kľúčky? Čo s nimi? A ja. Iha, nevypadávajú. Elektrické zásuvky tiež máme v poriadku, vodovodné kohútiky viac nekvapkajú, ani pračka nám už nekope. No skús. Radšej nie. Takže predsa si tu mal návštevu? Iba takú pohotovostnú čatu z klubu. Zlepili nám aj stoličky. Demolačnú čatu. Ja som to tušila! Aj tam je poriadok. Vidíš, ako sa na našu počesť vyobliekam? Môj zlatúšik milovaný. Hm? Prečo nevaríš? Vieš, že som hladná. Áno, už idem. A Ivan, teta nám nedala jesť? Že ste taký lačný. Dala. Dala. Pôstnu kapustnicu, strapačky s brinzou, bez oškvarkov, rezance s tvarohom a kapustové fľačky. To je všetko. Slovenský víkend. Vraj nemôže za to, že jej lekári prikázali bez mesi tú dietu. Áno, ale nám nie. Tušil som to. Čo si tušil? No, že prídete hladný. Pripravil som vám večeru. Tak predsa sa tu varilo. A čo? Meso? V izbe som už prestrel. Nechajte sa prekvapiť. Vôbec? Chcem si vás obslúžiť. No, predaj. No, prosím ťa. Počkaj, mamíka, poď. Teraz ho nechaj. Ste si? Znamenitý predkrm. Čo to vlastne bolo zapečené pod tým syrom? Obličky na Julienov spôsob. Obličky? No, ja by som si veru zrepetoval. A radšej nie, oco, lebo po polievke príde ešte 6 chodov. Čo? Čo to má znamenať? Au! Otrneš mi ucho! Ja sa zblázním. Ja sa z toho fagana normálne zbláznim. Nemôžem za to, že ste kúpili nepodarok roka. Aký nepodarok? Čo za nepodarok? Aký je to nepodarok? Ale veď funguje. No ale nefungovala. Všetko rozmrzlo. A malo to zosmradnúť. Zosmradnúť, že si aj vymýšľa. Povedz mu niečo. Nevymýšľaj si. Nevymýšľam. Rozdrapím ťa ako žabu. Nebudeš ma mať. Vladimír, vieš, čo ma stálo to meso? Jedlo nesmie vyjsť nazmar. Je za ním práca ľudských rúk. Bartolomej. Vladimír. Čo je, mamička? Puká mi srdce. Mám zavolať pohotovosť. Ale nie. Poďme jesť. Váš, mamička, urobili z tých našich zásob také špeciality, že ho jednoducho nedokážem potrestať. No, ty si mi pekný otec. No, nedovolí mi to jednoducho moje labužnícke svedomie. Vieš čo, cinko? Otučňovať začnem až od zajtra. No. Julien povedal, že sa už len doma dá poctivo navariť. Že ich majstri často vedú k nepoctivosti. Ale on že taký nikdy nebude. Lebo človek nemá žiadnu prácu robiť pre svoje vrecko, ale pre človeka. Čiže píši z kuracích pečienok. Otec, nepatrí sa mliaskať. Otecko, nemlaská. Ocinko vychutnáva. No prosím, obyčajná maréna a chutí ako najlepší vstruh na spôsob staré mlinárky. V reštaurácii tiež obyčajne dostaneš marénu, len ti účtujú ako pstruha. Pozrime sa, tak ten Julien vás učí aj grífy, pozoruhodné. Takéto čiži-biži som nejedla ani v mošoňu i vári.
Čo je, mamička? Zase srdce? Srdčník. Julien jednoducho neveril, že sa tie kočky nielen učia opravovať, ale to aj vedia opravovať. No, chlapci sa učia za kuchárov, ženy za opravárky. Kam sa ten svet rúti? No, to je ten unisex, mamička. Čo prosím? Teraz budeme mať mesiac na raňajky, vždy sterilizovanú paštetu z telacej pečenie. A večeriavať budeme sterilizovaný prejt. Toto je roštinec v listkovom ceste a toto sú sterilizované zbojnícke šulky. Čo je, mamička? Ešte sa ti neuľavilo. A čo ste urobili z tých 4 kg bravčového stehna? Keby som to bol vedel, že to opravia. Isté, že jedlo neslobodno vyhadzovať. Je za ním práca ľudských rúk. Rezne na všedné dny. No, mamička, čo sa za mladí naučíš, na starosť, ako keby si našiel. Veď ty si sa naučila variť až pri mne. Vieš, ako nám bolo, keď ešte Berco nebol na svete. Samé fašírky. Vtedy si ma ešte vášnivo miloval. Ale pst, je tu dieťa. No, a čo bolo potom? Ten prej. Fantasticky, čo? Nech sa páči, viete? Poslednými 6 zohriatými rezňami ponúkla v piatok mama Danilu Karkuliakov, keď nám prišla vrátiť návštevu. Recept na čiernohorské rezne? A to už nemá dietu? Máme aj dietné recepty, prosím. 3 prehltla okamžite, zvyšok si dala zabaliť pre ospravedlieného Karkuliaka. Preho trápia obličkové kamene. Obličková dieta pre súdruha Karkuliaka, prosím. Decká! Čo je? Cez víkend budem sama doma. A máme horu zeleniny! Zeleniny! No, zeleninu, vážení mladí priatelia, môžeme pripravať na 1000 spôsobov. Zelenina ako čalamáda, zelenina ako šalát, zelenina ako prívarok, zelenina na jeseň, na leto, na zimu. Potomostná čata, pozor! Zoradiť sa pekne, poďme, rýchlo. A horsa na zeleninu! A! A odvtedy aspoň raz mesačne dáme do poriadku dajaký ten byt. Pravda, pod dozorom našich inštruktorov. Naši predkovia sú nám za to vďační. No, pre istotu, nenakupujú zbytočné zásoby.